Volíme posuvník pre uhol. To si zmažem tradične. A zvolíme si teraz posuvník. Ale zvolíme uhol. Názov mu dávam U1. Znovu zvolíme interval. Môžeme od 0 po 360 alebo od 0 koľko potrebujeme. Ja si dám v našom prípade od 0 po 180 s krokom 1 stupeň použijeme. A keď budeme kresliť uhol, vyberieme uhol danej veľkosti, nakreslíme bod, dáme druhý bod, tak namiesto veľkosti 45 znovu napíšeme názov nášho posuvníka, v našom prípade U1. Máme možnosť zvoliť tiež buď proti smeru hodinových ručičiek alebo v smere hodinových ručičiek. Ja nechám proti smeru hodinových ručičiek. Potvrdíme OK. Nakreslíme ešte priamky z týchto bodov, aby sme videli ramena obidvoch uhlov. V polohe ukazovateľ, pohyb, najprv tento uhol zväčším. A ešte nakreslím druhú priamku ako rameno uhla. Takže v tejto polohe vidím, ako sa mi uhol zväčšuje alebo zmenšuje. Podľa toho, ako narábam s posuvníkom. 90 stupňový uhol má nastavený znak na pravý uhol.